Volám sa František Kováč, mám 22 rokov, pracujem ako kuchár a som bezdetný. Ja som bol taký vystresovaný, že som ani nevedel, čo im rozprávam. Nebola to úplne školská jedáleň, ale skôr je taká vývarovňa. My toto ofrflu ja už fakt neviem. Absolútne mi neulahodil s omáčkou. Taliani by plakali. To aj blbec by vedel, že to je tiramisu. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.